či tam vždycky nejaké mená, poďme teda po poradí, ako ste pozvali, a ja vám na konci zachovať nejakého, pokiaľ sa poviem, či ten chlapec zostáva, či nezostáva. Nebudem to robiť tak dramaticky ako vtedy, že sme postavili ľavú a pravú stranu a povedali sme, kto zostane, kto nie, ale robíme to toto povedú. Každopádne, čo som chcel povedať? Bez hľadu na to, koho sme vybrali, nebo koho sme nevybrali, všetci si vážim, že ste prišli. Ďakujem teda, že ste merali tú cestu a že ste nevstali čas. Bol by som strašne nerad, keby tých chlapcov, ktorí sme nezobrali, zostali nejaký zaďalek či na nás, alebo na kultúrici po ptaku. Je to život, je to život. Možno aj Filip, to je presne ako keď na súťaž a nevyhrá, ostane s ambíciou, že vyhrá, alebo nevyjde forma. Takže dneska vám to možno nevyšlo, alebo na to vyšlo, ale možno o rok, o dva, alebo vám to vyjde. Takisto tým, že sme nás nevybrali, tých pohodní nevybrali, neznamená to nič s tým, že nemáte na to, aby sa boli kultúristi. Možno, že na to máte a ten dneska to tu vyzeral najlepšie, možno v živote nedosiahne nič a naopak tento tu bol kvázi najhorší, to možno všetkým otvoriteľky ukáže, možno odba. Takže ja by som chcel, aby tí, ktorí nevyberieme, alebo sme nevybrali, ktoré tým ja už viem, aby vám tá motivácia ostala, aby ste pokračovali v tom snažení, mali radi tú kulturistiku a robili všetko preto, aby ste si ten svoj sen plnili. Takže toto bolo aj také moje malé ospravedlnenie. Nikoho sme tu dneska nejakým spôsobom neprotežovali. My nie sme na klasickej súťaži, kde sa možno na nikoho dívať niekto, že to je môj kamarát, tak sa mi vyhral, môžem. Toto o tom nie je. Hej. To je to o tom, že sme si odnotili, ako vyzeráte, ako vieme s vami pracovať a tak sme sa rozhodovali. Takže ja vám poviem meno a potom vám hneď poviem, kto sa vás bude starať, kto je váš trenér a s kým budete konzultovať svoju prípravu. Trenera vášho sme vždy zvolili tak, aby vám bol vzdialenosti najbližší, pretože tí chalani sú odmiestnení v rámci Slovenska a Česka nejakým spôsobom. Takže to budú ľudia, ktorí sa budete obracať. A potom to vyhlásení, kde vám poviem, kto zostáva, kto nezostáva. Žiaľ chlapci, ktorí nedostávajú od nich domov, respektíve môžu sa pozerať na tréning, ale už je to na vás. A tí, ktorí k tým ostávajú, tak potom tu absolvujete už nejakú takú diskusiu s tým svojim trénerom. Môžete s ním konzultovať, dať mu základné informácie tak, aby on bol schopný mať pracovať nejaký ideálny čet, nejaký tréningový plán. A potom s ním si ho trénujete. Hej? Dobre. Takže, Čentaše. Kde si? Postav sa. Ako hodnotíš dnešný deň? Super. A ak sme ťa nebrali, nemáš sa? Neviem. Nemáš sa. A chceš, že sme ťa vybrali? Chcem. Čo to pre ťa znamená? Pre mňa to znamená všetko, proste ja písal som ten motivačný list a veľmi by som sa vyzniknil. Super. Si? Áno. Budete trénovať Martin Krakov. Maťo, čo na to hovoríš? Ja tak ako myslím, že som zažil pekný deň zatiaľ, takže som rád, že som tu prišiel. No a pochodný, hej? Určite. Dobre, pekný deň. Dúfam, že neskončil pre teba, pretože sme ťa dobrali. Hej? Dobre. Je to taký život. Ďakujem. Dobre. Ale začne. David Konečný. Ty. Takže mi sa najviac to páčilo to pozvanie, lebo to je niečo úplne iné, než doma pred zrkadlom a tu s chlapcami pozvať. David, si bol v prvom kole, prihlásil si sa a nedobrali sme ťa? Tak na to viac motivovalo, ešte som trochu viac pribral a som začal viac makať 6-krát týždeň, takže pozitívne. Čiže keď to teraz nezoberieme, budeš ešte viac makať? Áno. Ešte viac vybral. No a čo v prípade, keď to zoberieme? Tak budem vidieť makať. Dobre, David, bereme ťa, hej? Budete teda na rok. Pozdrav. Jožko, ty zhodnú dnešný deň. Tak, mne sa celkovo ľúbilo všetko, len nejak tie pozia, ešte neviem, proste nejak to pozvanie špeciálne. Ale akože si myslím, že
kúške celé. Práve že ty prídeš taký, že stráviš veľa času pre tebou. No áno, ale tak práve som sa nevidel, som sa ani tak nevidel, tak práve to bolo také horšie pre mňa. Keby som stal takto, tak by to je lepšie. Čo si nepovedal, ja som večer dvoje zvolí sem. Tak aby si na mňa vyvideli a nelen ja na seba. Jožko, čo s tebou, verujem ťa, neverujem ťa? Neviem, tak bol by som rád, keby si ho zobrojil. Keď ťa nezobrojím, budeš proč trénovať? Tak ja budem trénovať, tak som tvrdol ako to teraz asi, lebo ja cvičím fakt, že si myslím 6-krát do týždňa 7-krát a snažím sa pekne. Jožko, neberujem ťa. Trénuj tvrdšie, máš potenciál, slabé nohy strašne, zapracuj na tom, bude výber znova, môžeš tu byť. Dobre. Tým kontaktom. Chalani sú v pohode? No s nimi som nepokecal, ale vypadajú v pohode. Nie je sú v pohode. Nie. Koho chceš ako trenera? To si mám vybrať aj sám. No povedz. Neviem, asi Martin je najbližšie. Hej, len neviem, či to je dobré, počkaj sa pozriem. No. Je, berme ťa, hej. No, tvoj trener bude Milan Loži. Nie je tu. Hej. Dobre. Vybrať do teho preto, pretože z Trnavy do Břeclavy. Břeclavy. Nemáš ďaleko, no, takže on sa bude starať. Dobre, Zinek. Povedz, ako bolo? Moc mi nebol našej, ale že som mohol vôbec doma setkať, ale tréma určite nejaká byla. No. Bola tréma? Byla tréma. Obed ti chutil? No, spíš. Dobre, berme ťa. Na jarných zažiari
odmýte na rozdiely. Prejdeme s vami, teraz si môžete sadnúť, pospať sa to svojim trénerom, dám nejaké informácie. Potom ešte Pavel povie veci pre vás, čo budete plniť, aby ste dostali na nejaké marketingové pokyny, aby sme vás vedeli efektívne využiť. Máš. Tak, aromáte, základ je to.